Ahojte Xoaniaci, toto video je určené pre všetkých žiakov súkromnej základnej umeleckej školy Xoana, najmä pre žiakov literárno-dramatického odboru z divadla Zicherka a štúdia 95, ale takisto aj pre všetkých ostatných žiakov iných základných umeleckých škôl. V dnešnom videu si ukážeme, čo by malo predchádzať každému jednému javiskovému výstupu. Či už hráme divadelné predstavenie, prednášame umelecký prednes, alebo pracujeme s mikrofónom, či dokonca prezentujeme referát pred tabuľou v triede. Tak ako napríklad športovci sa musia pred každým jedným tréningom či zápasom rozcvičiť, aby predišli zbytočnému úrazu, tak aj my herci by sme mali pred výkonom okrem pohybovej rozcvičky absolvovať hlasovú a rečovú rozcvičku. Robíme to kvôli tomu, aby sme si zaktivizovali potrebné ústrojenstvo, ktoré spolupracuje na tvorbe nášho hlasu. Začneme krkom. Keďže vieme, že v tejto oblasti sa nachádzajú hlasivky, trošku si to tam rozhýbeme. Je dôležité podotknúť, že všetky nasledujúce cviky robíme ťahom, precízne a pomaly, aby nám náš krk nezostal v polohe, v ktorej ho mať nechceme. Nevyzerá to potom veľmi vábne. Tak začneme. Change the atmosphere. All I ask from you is patience. Some patience. Some patience. Ďalej budeme pokračovať rolovaním chrbtice tak, aby sme sa s nepokrčenými kolenami priblížili dlaňami čo najbližšie k zemi. Tento cvik je dôležitý kvôli následnému aktivizovaniu bránice. Zhlboka sa nadýchneme a pomaly sa s výdychom zrolujeme k zemi. Keď nás už naše telo ďalej nepustí, zostaneme v tej polohe ešte niekoľko sekúnd s tým, že sa párkrát voľne pohojdáme na mieste s postupným uvoľňovaním dýchu. S každým jedným výdychom sa samozrejme snažíme dostať nižšie a nižšie. Veľmi dôležité je to, aby sme sa nepostavili príliš prudko. Okrem zatočenia hlavy sa nám totiž môže stať aj to, že jednotlivé stavce chrbtice nezapadnú do seba správne. Určite každý jeden z vás zažil obyčajné štikútanie. Najnepríjemnejšie je, keď vediete s niekým rozhovor a v strede slova vás preruší táto nie veľmi príjemná a nekontrolovateľná telesná aktivita. Zjednodušene môžeme povedať, že to má na svedomí bránica. Ona síce nie je príčinou štikútania, ale ten náhly a krátky zvuk, ktorý z nás vychádza, je intenzívny práve kvôli nej. My si teraz prejdeme sériu krátkych cvičení na aktivizáciu bránice. Prvým z takýchto cvičení je odháňanie mačky. Predstavíme si, ako nám po miestnosti pobehuje mačka a my sa ju snažíme odplašiť zvukom pšc. Ruku si položíme na brucho a ňou kontrolujeme, či tieto cvičenia robíme správne. Ak áno, pri každom odplašení mačky sa nám bránica pohne, ak nie, nič neucítime. Pozor, tento pohyb nerobíme mechanicky a naschvál. Pred každým cvičením sa zhlboka nadýchneme. Pokračujeme podobným cvičením, ale zvuk pšc vymeníme za vt a predstavujeme si situáciu, ako keby sme ručnou pumpou dofukovali kolesá na bicykli. Nasleduje brumendo. S týmto výrazom ste sa už mnohí určite stretli. Správne brumendo je opäť dôsledok správneho používania bránice. Zhlboka sa nadýchneme, otvoríme hrdlo a vydáme čo najhlbší, ale zároveň prirodzený a nenásilný tón tak, aby sa nám dostal do všetkých rezonančných dutín. Všeobecná kontrola správnosti je veľmi jednoduchá. Musíte tento tón cítiť na perách vo forme jemného vibrovania či šteklenia. To znamená, že pery nesmú byť pevne zovreté. Pri brumende ešte zostaneme, iba toto cvičenie mierne upgradeujeme. Počas brumenda budeme postupne hovoriť spoluhlásky M, N, Ň, G stále dookola, až pokým si nevyčerpáme vzduch v pľúcach. V ďalšom cvičení počas brumenda otvoríme vokál na samohlásku A.
Upozorňujem, že názorná ukážka môže pôsobiť mierne komicky. Ale ubezpečujem vás, že komicky pri tomto cvičení pôsobí každý, nielen ja. Dobrý herec sa však nesmie hanbiť robiť veci, ktoré ostatní môžu považovať za čudné len preto, že sú neestetické. Posledné dve cvičenia budú opäť zamerané primárne na aktivizovanie bránice. Trikrát za sebou povieme spojenie rudo-otvor, tak, aby sme medzi týmito dvoma slovami neurobili pauzu. Znieť to tým pádom bude ako jedno slovo rudo-otvor. Aby sme však predsa len oddelili jednotlivé slova, aby nám nesplynuli do jedného, druhé O podporíme zatlačením na bránicu. Rudo-otvor! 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 Ten istý princíp uplatníme aj pri slove pozor, kedy prvé O predlžíme a slovo tak bude znieť ako pozor. Pri slabike Z zatlačíme na bránicu. Pozor! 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 Milí sledovatelia, to je z dnešnej série rečových a hlasových cvičení na doma všetko. Pokojne si toto video púšťajte hocikedy, keď naň budete mať čas a chuť a ja pevne verím, že sa nám podarí čím skôr stretnúť sa osobne. Dovtedy si dávajte na seba pozor. Ahoj.